Práca prezidenta nemá byť o teatrálnych a falošných gestách, ktoré možno navonok dobre vyzerajú a na pár dní o nich pekne aj napíšu médiá. Výkon funkcie prezidenta musí byť o každodennej poctivej práci pre ľudí. Nie kvôli gestám, ani nie kvôli mediálnemu potlesku, ale kvôli ľuďom. Ľudia sú nositeľom moci a všetkým politikom vrátane prezidenta ju len prepožičiavajú. A právom očakávajú aj náležitú pozornosť a skutočné výsledky. Druhý historicky najsilnejší mandát priamo voleného prezidenta ma zavezuje, aby som v každej situácii bol pre každého jedného občana oporou. Zavezuje ma, aby sa na mňa ľudia mohli spoľahnúť, aby sa za žiadnych okolností nemuseli za mňa hanbiť.